Dobrý večer prajem. Na úvod chcem povedať, že toto video nebude o peniazoch, ktoré rodina Šimečková tak intenzívne čerpá zo štátnych zdrojov. Bude to o odborníkoch a odbornosti. To je ten dôvod, pre ktorý sa neustále rozrastáme, pre ktorý k nám prichádzajú ďalší a ďalší kvalitní odborníci. Ak sa vám zdá, že slovo progresívne Slovensko a odbornosť a odborník nejdú spolu dohromady, máte moje sympatie. Líder progresívneho Slovenska Michal Šimečka tvrdí, že strana progresívne Slovensko je strana odborníkov. Zároveň tvrdí, že nikdy nebola vo vláde. Progresívne Slovensko nielenže nebolo v parlamente, nebolo pri moci, nemalo žiadny dosah na rozhodovanie. A to zrejme znamená, že ešte nestihla nič pokaziť. A iba ak tu bude vládnuť progresívne Slovensko, tak Slovensko čaká ružová budúcnosť. Asi skôr dúhová, pán Šimečka. Čo sa týka vašej odbornosti, pán Šimečka, tak by ste sa mali oboznámiť s históriou Slovenska. Povedzme si to. Po 4 desaťročiach, čo je Robert Fico v politike, teda prísatý na štátny rozpočet. Pán Fico nie je v politike 4 desaťročia. Toľko ešte Slovenská republika ani neexistuje. Alebo si zopakujte matematiku. Možno ste si mysleli, že jedno volebné obdobie je 10 rokov. Nie, pán Šimečka. Sú to iba 4 roky. Ale nemáte pravdu, ak tvrdíte, že tí vaši odborníci ešte nič nepreukázali. Neboli síce v exekutívnych funkciách v tričku progresívneho Slovenska, ale už tiež všeličo povyvádzali. Buď v politike, alebo v podnikaní. Už som urobil 3 videá o primátorovi Bratislavy pánovi Valovi. To je konkrétny príklad toho, ako sa správa liberálno-progresívny politik v praxi. Takže ak chcete vedieť, čo všetko budú robiť politici z progresívneho Slovenska, ak tu budú vládnuť, pozrite si, čo v Bratislave vyvádza primátor Matúš Valo. Mne tí vaši odborníci pripomínajú moje detstvo. Konkrétne toto. Vtedy to ale bolo vtipné a zábavné. Ak sa takto niekto správa pri výkone povolania, tak dôsledky hlúpostí, aké robili Pat a Mat, môžu byť tragické. Prvý odborník progresívneho Slovenska Jaroslav Spíšiak, známy ako slovenský Katany. Keď som o ňom natočil videá, v ktorých som sa zamýšľal nad tým, ako mohol byť pán Spíšiak, zdôrazňujem podľa jeho vlastného vyjadrenia, kamarát s mužmi, ktorí v okrese Dunajská Streda v 90. rokoch vraždili ľudí ako dobytok na bytunku, nebola na to žiadna reakcia, ani od neho, ani v médiách. Keď výborný novinár Ivan Mego začal robiť seriál o slovenskej mafii a zverejnil fakt, že v okrese Dunajská Streda zmizlo viac ako 200 ľudí, údajne sa Katany Spíšiak ozval a poskytol pánovi Megovi rozhovor. Priznal tam, že v čase, keď bol okresným riaditeľom polície v Dunajskej Strede v rokoch 1998 až 2001, bolo tam už 113 nezvestných. A počas celého rozhovoru, ktorý odporúčam všetkým vypočuť si, iba vysvetľoval, že s tým nemohol nič viac urobiť. Lebo. A potom, keď ho povýšili a stal sa najskôr viceprezidentom policajného zboru a potom dokonca prezidentom policajného zboru, tak s tým tiež nič neurobil. Veď čo by už s tým taký prezident policajného zboru mohol urobiť? On sa staral o ponožky, autá a uniformy. Prečo by on mal riešiť nejakých 200 vražd? A tak mafiáni v Dunajskej Strede vraždili ďalej. Vypočujte si to, chvíľami som mal pocit, že je to paródia. Mohlo sa vôbec stať, že vy ako prvý viceprezident, predtým okresný riaditeľ v Dunajskej Strede, ste sa vôbec nedozvedeli o tom, že vám zmizne 21-ročné tehotné dievča a jeden muž naraz a že nejaká žena, respektíve rodina príde ohlásiť, kto asi za tým je a že vy ste sa vôbec o tom nedozvedeli? To sa celkom kľudne môže stať, lebo ja som bol vtedy zodpovedný za kriminálnu scénu vlastne celého Slovenska. No ale teraz momentálne si to nepamätám. Čo sa stalo potom? Bolo 113 nezvestných, policajtom ste povedali, že idete likvidovať mafiu ako okresný riaditeľ. Tak sme ju začali. Toto je František Naď a Anita Farkašová, mala 21 rokov, 4. mesiaci tehotenstva. A František Naď bol jej priateľ, zmizli v roku 2002. Ako sa vám, pán Spíšiak, tieto slova počúvali? Tak je to smutné, smutný príbeh. Ťažko sa to počúva, áno. Ale keď si predstavíte tých 200 mŕtvych, tak to až taká zábava nie je. No skutočne, pán Spíšiak je odborník, akého by nám aj talianska polícia mohla závidieť. Žartujem. Druhý odborník, Jan Hargaš. Po uverejnení pozdravu Janovi Hargašovi číslo 1 mi jedna pani poslala toto. Je to reakcia na moje video. Vraj pán poslanec nebude reagovať na to, čo sa snívalo Zoroslavovi Kolárovi. Pán Hargaš, nič sa mi nesnívalo. Všetko, čo som zverejnil, sú fakty a dnes ich ešte doplním. Najprv dobrá správa pre pána Hargaša. Dnes to nebude o vašich sexuálnych avantúrach. Bude to o vašej odbornosti, zdandlivej.
Pán Hargáš ako jeden z popredných odborníkov Progresívneho Slovenska už v exekutíve bol ako štátny tajomník na Ministerstve regionálneho rozvoja a informatizácie a bol aj v podnikateľskej sfére. Pracoval v spoločnosti Inkul Brno. A aké mal výsledky? Pred pár týždňami podali zástupcovia Miri trestné oznámenie kvôli tzv. Projektu Slovensko IT. Možno si pamätáte, ako pani Remišová ohlásila revolúciu v IT sektore. Povedala, že vytvorí štátnu firmu, ktorá zabráni vzniku predražených zákaziek a tuneľovaniu štátnych a európskych peňazí. Táto firma vznikla. Volá sa Slovensko IT. Sídlo Košice. Mala robiť takmer všetko, čo štát v oblasti IT potrebuje. Malo to byť rýchle a lacné. Teda rýchlejšie a lacnejšie ako všetko predtým. Domnievam sa, že celá táto myšlienka nebola z jej hlavy. Je pravdepodobné, že otcom tejto myšlienky ste boli vy, pán Hargáš. A výsledky? To, čo ste spolu s pani Remišovou s veľkou slávou vytvorili, to po troch rokoch s veľkou hanbou a vysokou škodou pre štát skončilo. Po kontrole NKÚ bola táto spoločnosť daná do likvidácie a bolo podané trestné oznámenie. Prečo? Pretože výsledkom činnosti tejto firmy bolo to, že minula štátne zdroje v rozsahu niekoľko miliónov eur. Zamestnanci, Slovensko IT, mali výborné mzdy a vysoké odmeny. Pozrite si túto tabuľku. Tie mzdové náklady sú pri počte približne 100 zamestnancov úplne šialené. Tam by chcel asi pracovať každý. A to, čo táto spoločnosť urobila, bolo v niektorých prípadoch až v rozsahu 80% zákazky objednávané u tých istých spoločností, ktoré tieto zákazky robili pred vznikom tejto firmy. Takže ste vytvorili úplne zbytočný medzistupeň, ktorý nás stál iba náklady navyše. Vy ste tam, pán Hargáš, boli v dozornej rade. Ako ste mohli dovoliť, že spoločnosť napriek každoročnej strate vyplácala vysoké odmeny? Ale toto si už musia vyriešiť OČTK. Verím, že vás čoskoro v tejto veci niekto bude vyťažovať. Minule som spomínal vám blízku spoločnosť Inkul. Dúfam, že OČTK prešetrí, ako to s tou spoločnosťou vlastne bolo a kto je dnes jej reálny vlastník. Ale bez ohľadu na vlastníctvo, vy ste v tej spoločnosti boli v dozornej rade. Ste predsa výborný odborník. Tejto spoločnosti sa na Slovensku začalo záhadne dobre dariť po tom, ako ste sa objavili v jej orgánoch. Ale v Čechách táto spoločnosť, ktorej ste boli ako člen dozornej rady, mala viac zaujímavých zákazok. Jedna z nich bola zákazka Informačný systém stavebného konania. A myslím, že bola realizovaná práve v čase vášho pôsobenia v tejto firme. A ako to dopadlo? Na stránke spoločnosti sa spoločnosť Inkul chváli tým, ako výborne túto prácu zvládli. Ale užívatelia mali na to iný názor. Nuž to, ako fungujú stavebné úrady a najmä rýchlosť ich postupu ovplyvňuje život každého občana. V tomto prípade našťastie pre nás v Čechách. Prečo? Najlepšia kolaudácia a kontrola výsledku práce v oblasti IT je spokojnosť užívateľov. A tí vyhodnotili produkt, ktorý urobila firma Inkul, v ktorej ste boli v dozornej rade a možno ste aj jej majiteľ takto. Ako by nám vzali Word a dali T602 z 90. rokov? Pre tých, ktorí nie sú IT gramotní, je to ako keby vám zobrali Mercedes a dali vám starý Moskvič. Takto vyhodnotili užívateľia ten produkt. Teraz to musí niekto opraviť a vraj je v pozadí za súčasným dodávateľom zasa spoločnosť Inkul. Ale to už nech si rieši polícia Českej republiky. V každom prípade je to ďalší príklad vašej neodbornosti. Tretí odborník Michal Truban. Už sa raz verejne odprezentoval ako odborník. Na drogy. Pamätáte si to? Ja som hľadal, že či neexistuje už nejaký taký spôsob hackovania, ktorý náš mozog ohlupuje a zároveň je účinný a či sa z neho nedá poučiť. A vďaka mojej dlhodobej práci a skúsenostiam som na to prišiel. Existuje. Áno, sú to drogy. Je to chlast. Takýto. Je to napríklad marihuana. Je to kokain, LSD. To tu nemám pre istotu. Neviem, naozaj si nepamätám, že čo som ako keby myslel tým vtipom. Fakt vám viem garantovať, že som nikdy nepredával žiadne drogy, ani som ich nedistribuoval, nič takéto som s tým nerobil. Aj v tom svojom videu som spomínal, že mal som v minulosti drogy. Treba aj takéto veci pripomínať. Takže keď bude Progresívne Slovensko vo vláde, mohol by pán Michal Truban robiť ministra zdravotníctva alebo ministra školstva. Určite by z neho bol najväčší odborník na drogy spomedzi všetkých ministrov v histórii Slovenska. Ale neviem, či by sa to páčilo občanom. A ešte by sa mu hodila jedna funkcia. Už dávnejšie terajší minister vnútra Matúš Šuta Eštok poukázal na zvláštne okolnosti zbohatnutia pána Michala Trubana. Ja som sa na to pozrel podrobnejšie. Na pána Trubana tiež platí, vodu káže, víno pije. Progresívne Slovensko a aj Michal Truban osobne často kritizuje všetkých, ktorí kedy vládli na Slovensku, že zle hospodária. A možno aj oprávnene. Ale príčinou zlého hospodárenia nie je iba nehospodárne míňanie štátnych peňazí. Zlým hospodárením je aj nedôslednosť pri výbere daní. A politici by pri plnení daňových povinností mali ísť príkladom. Však pán Truban. Pán Truban určite povie tú zázračnú formulku.
Všetko bolo v súlade so zákonom. Toto majú radi všetci politici, ak niečo vyvedú. Ale ak to bolo v súlade so zákonom a v tomto prípade aj s medzinárodnými zmluvami, myslím si, že postup, ktorý urobil pán Truban, bol minimálne amorálny. Takže ak nebudete chcieť platiť dane, požiadajte o radu pána Trubana. Takže máte tam potenciálneho kandidáta na ministra financií alebo riaditeľa finančnej správy. Ako to teda bolo? Tu je prehľad toho, ako to Michal Truban urobil. Vlastnil ako fyzická osoba občan Slovenskej republiky podiel spoločnosti WebSupport SRO. Tento podiel predal sám sebe. Teda on ako Michal Truban predal tento obchodný podiel spoločnosti Trantor Ventures so sídlom v Rakúsku. A túto spoločnosť vlastnil kto iný ako Michal Truban prostredníctvom slovenskej spoločnosti Trantor SRO. Logická otázka je, prečo to urobil. Dôvod tejto operácie sa ukázal v okamihu, keď s veľkou slávou spoločnosť WebSupport kúpila zahraničná firma za sumu niekoľko miliónov eur a vlastníci obchodných podielov dostali zaplatenú kúpnu cenu. Za obchodný podiel, ktorý kedysi vlastnil Michal Truban, ju dostala spoločnosť Trantor Venture, ktorú vlastnila spoločnosť Trantor SRO. Nakoniec tieto peniaze, konkrétne 3,3 milióna eur, previedla na slovenskú firmu Trantor SRO so sídlom na Slovensku, ktorú vlastní pán Truban osobne. A dôvod tejto operácie? Dane. Vzhľadom na rozdiel zdaňovaní výnosu z predaja obchodných podielov na Slovensku a v Rakúsku, pri uplatnení medzinárodnej zmluvy o zamedzení dvojitého zdanenia nebol výnos z predaja obchodného podielu spoločnosti WebSupport zdanený na Slovensku, ale v Rakúsku. A tam sa z takéhoto výnosu dane neplatia. Takže daň zaplatená v Rakúsku bola 0 eur a daň zaplatená na Slovensku bola tiež 0 eur. Šikovnosť nie sú žiadne čary, však. Často čítate o tom, že mnohí bohatí podnikatelia a finančné skupiny využívajú rôzne offshore štruktúry a daňové raje na tzv. Optimalizáciu daní. Tento pekný výraz znamená, že to urobia tak, aby žiadne dane platiť nemuseli. Urobil to aj pán Michal Truban. To, či porušil zákon a de facto obral na štátny rozpočet od cca 700 tisíc eur tým, že sa vyhol plateniu daní, musia vyhodnotiť kompetentné orgány. Ale ten pán je politik. Takže ako politik a odborník nám dáva krásny príklad. Ak chcete mať výborné nápady, berte drogy a ak nechcete platiť dane, presunte vaše aktíva do zahraničia. Takže takýchto odborníkov tam máte, pán Šimečka, a to som iba začal. Takýchto v tej vašej strane máte oveľa viac. Keď vidím, ako vám stúpajú preferencie a ako sa agresívne chystáte vládu na Slovensku, budem dôsledne, tvrdo a trpezlivo pracovať na tom, aby sme vás vymenili a aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie. Behá mi mráz po chrbte a spomenul som si na slávny výrok jedného neslávneho slovenského politika, ktorý adresoval Igorovi Matovičovi. A keď skutočne je to vaše slobodné rozhodnutie, pán dajú takémuto idiotovi a bláznovi, človeku, ktorý patrí na psychiatriu hlas, tak pán Boh neochraňuje Slovensku. Prosím, zachovajte slušnosť. Jeho slová boli prorocké, aj keď on nebol veľmi populárny. To, že mal pravdu, sme zistili v rokoch 2020 až 2023 všetci. A niečo podobné by teraz mohol povedať niekto aj o vás. Keď progresívne Slovensko zostaví niekedy vládu, Boh nech ochraňuje Slovensko. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.